učili sa aj variť, no. Som sa spoliehala na to, možno mi to asi teda nepomohlo, ale áno, varíme, však som prváčka, tak zatiaľ ešte len tak. Také základy. Základy, no. Na varení. Čo ti pomôže aj táto relácia v škole? Áno, opačne. Áno, áno. Dúfam, že pomôže. Možno majú výhod, aké to uvidia. A chceš byť kuchárkou? Nie, nechcem byť kuchárkou, určite nie. Tak prečo hotelovka? No, neviem. Tak to není len uvarený hotelovka zase, ale tak neviem. Eko baví ma to, ale asi kuchárka by som nechcela byť. Možno skorej mať voľačo vlastné. My ho nekoštovali. Koštovali? Koštovali kedy? Kedy? Čo si nekoštovala, čo varili? Však tú panenku. Jaj, a Ježiš Maria. Áno, áno, áno. Dobre, dalo, áno, dalo sa. Akorát tá, one, no, špargla. Špargla bola troška tvrdá, ale akože dalo sa, dobre bolo. Na to, že to vyzeralo, že ja som s tým. Ja rada upratujem. Áno, tak to áno teda. Strašne rada upratujem. A kto tam mal ten neporiadok, víš, či oni? My. My. Ale tak to ja zase nemusím upratovať, takže... Či, nevadilo vám to, že tam mala? Ja si myslím, že babka mala také tiky, že už no, by to išla radšej upratať. Lebo ja keď doma varím, ale ja ani smietku nemôžem mať, ja hneď všetko umývam, utieram. Keď sme trénovali teraz sem, tak tiež sme varili a ja som hádala babka, že bože, pozri, aké sú zafrkané tie steny.